A ja som to Jajka, albo skúste sa... Valdo, odkiaľ máš tú gumičku? Čo? Kedy máš gumičku? Kuboha na stole. Dobre. Nie, daj sa. Môžem si zoplniť vlasy? Tieto bočné? Nikto nepovedal, že ty máš frajku. Nie, bočné na radšej rozpustené. Tak vrchné. Vrchné si zoplniť. Hej. Prťať ju môžeš a môžeš mať voľný vzťah. Voľný vzťah môžeš mať. Vyzerá, keď tam máš kondom polož. To znamená, že má frajku. Aha, aha. A je to tu. Dado, zatancuj. Ona to isto berie tak. Ona to Vyzujem berie... sa? To môžem hovoriť. Ona to berie... Yes, error, jak nie chodí. Koľko ako jebe to tieto. Aj malova. Nikto ničivo. Zjedla si mi péro. Taká je ľuboľ. Princovi Rafik si olízala. Ak budeš lízať, oblízovať, Kurva. to sú bicie basy. Pozor, pozor. Pozor. Ideš? Neskažu. Čo ja robota ľubľu. Robota ľubľu. Robota ľubľu. Yeah. Robot, ja sa paľo celý, robot, keď sa paľo celý, robot, keď sa paľo celý, robot celý, paľo celý. Valdo. Sa paľo celý, na zdravie krasavie co? Собака, Dado. Palioceli. Собака, спасибо. Počkaj, tak to sa chytím, lebo nemôžem to iba tak vidieť. I'm waiting, my darling. Jaká je ľubov. Alex, porej sa, ako spraším to semeno. Opadlo to ako špina po 2 týždňoch. Druhý dvojitý. To bolo Či dáš štvoritý, sorry. Stvorite. Dvojdecový. Bo to je krš, čo to týka tak. Tento chlapec, on sa, normálne sa bojí palenky. I ja nikomu neskažu, Što ja robota ľubľu. Robota ľubľu. Už som strkaný ako delo na bih. Robota ľubľu. Taký kokos má obľal, nevieš, nechom sa Strkaný. robot, keď sa paľo celý, robot. Sorka, kámo, sorka. Sorka! Ako by Cigáň by povedal. Ako by povedal Lamer, tak sorka, hej. Ja som máme. Dneska som vytočený do červeného. Jaro tu Do chyta červeného som vytočený, lebo ešte ma to dražiť. 12 000. Od 12 000 mi začína červené pole. Počúvaj ma do piči. No Počkaj. mi teraz povedz rovnicu. Chlapec z korytárok versus liter citrusu. Zrovná ho to. Prepáč, musím ťa Není opraviť. toho Boh. Musím ťa opraviť. Nie ti to boha. Není toho Chlapec z Boha, korytárok aby mňa plus zrovnal tekvica z liter Detví citrusu. sa rovná Valdo s Pepou. A to je párik roka. Párik roka of the year of the 2019. Vieš čo ja tebe poviem, že liter Fernetu a chlapec z adresy korytárky 3, to je rovnica o dvoch neznámych. Ale vždycky vyjde iba jeden výsledok. Vždycky jeden A víťaz je len jeden. Šimpanz je víťaz. Valdo je víťaz. Vždycky šimpanz, to je šimpanz. Donesie citrus. Aha. Robot, paľo celý. Moča, hýbaj, poď. Čo si ja tu mala? Ja idem teraz Bravo, my preveriť. máme tu ešte. Videla tebe kofola. Nie, to je Fernet. Nikto ničivo. No veď bohové šťastie. Ideme tam. Klamala som ťa niekedy. Dole mi to... It's your day, it's your day. Čau, táto desiatka nemá chybu. Pesňačka. Ja to tu je onečka. Nikto ničivo.